Nachádzame sa na Sekierských lúkach, sme na letnej slávnosti v dedinke Záježova. Chystali sme sa tu už veľa rokov a konečne sa nám tu podarilo prísť. Prišli sme sa nainšpirovať, prišli sme sa stretnúť s novými ľuďmi a obzrieť si to tu celé a počasie je úplne nádherné. Práve začína koncert Michala Smetanku, takže za chvíľu ideme tam. No a zapadá slniečko a je tu kopec krásnych aktivít. Sme nesmierne vďační, že sme si mohli takto nájsť čas s rodinou a že sme mohli na celý víkend vypadnúť z našej farmičky a proste vidieť niečo iné a pozrieť sa na to úplne z iného uhla a zvonku. A vyšlo počasie, stanujeme a máme parádny čas rodinný. Ela niekde pobehuje, išla si duším kúpiť pizzu. Sme vďační za takýto pokoj a bezpečnosť, ktorú tu cítime, lásku a máme tu nádherné jedlo, ktoré si nemusíme variť, je tu u nás fajn postarané. A taktiež by som chcela sa poďakovať nášmu dedovi, ktorý sa stará o naše zvieratka, aby sme tu dnes mohli byť. Tak toto funguje na živote na farme, že keď chcete vypadnúť, tak o zvieratka musí byť postarané. A zvládame to tu perfektne, je tu kopec aktivít, hlavne pre deti a pre dospelých. Stretli sme tu nových zaujímavých ľudí. Tu pred nami vidíme nádherné prírodné detské ihrisko a slamu, kde sa deti ohadzujú. Je to nádherné miesto, odporúčame tu prísť s rodinou. Držte sa, vidíme sa potom ďalšie video z našej farmy. Ahoj. Ahoj.